Keď sa krajina rozdeľuje a vulgarita sa stáva cnosťou, prichádza hlas, ktorý odmieta mlčať. Eduard Chmelár, politológ, publicista, človek, ktorý vždy hovoril proti prúdu, dnes odhaľuje, čo sa deje so Slovenskom. Vypočujte si hlas Chmelára. Keďže som v týchto dňoch takmer na opačnom konci zemegule, som trochu odpojený od diania na Slovensku. No keď som po 4 dňoch otvoril sociálne siete a videl, čo sa deje doma, so zdesením som mal pocit, že som skôr na inej planéte. Nemôžem mlčať. Hoci som zásadne proti trestaniu za slova, je nezodpovedné a šialené povzbudzovať v mladých ľuďoch tie najnižšie pudy. Mladík, ktorý načmáral na chodník vulgárny odkaz premiérovi, nie je hrdina. Ak ich v tom podporujú tzv. Progresívni politici a líder zmeny Ivan Korčok čmára na chodník ako chuligán, ak kresťanská demokratka Miriam Lexman považuje oplzlý nápis za názor, je to totálna diskvalifikácia. Takzvaná Kriedová revolúcia nie je karikatúra nežnej revolúcie, ale podlá provokácia s cieľom vyvolať nepokoje 17. novembra. Ak sa na tomto rozoštvávaní podieľa politická scéna, je čas zatiahnuť ručnú brzdu. Čmárať vulgárne nápisy nie je prejav kritického myslenia, ale primitívnosti. Média a politici majú obrovský vplyv, no minimálnu zodpovednosť za správanie mladej generácie. Kedysi sme vandalov odsudzovali, dnes ich vyzdvihujeme. Denník N systematicky podsúva ako vzory hulvátov a grázlov. Opozícia moralizuje, ale sama podporuje urážky a vulgarity, ktoré kedysi kritizovala. Keď Matovič nadáva ministrovi do prasiat, berieme to ako folklór. Ale keď urážate apolitickú riaditeľku školy a nazývate ju tierata, smeráckou handrou, či štetkou, čím sa odlišujete? Naozaj si neuvedomujete, ako to Slovensku škodí? Ak musím vysvetľovať prečo, iba sa to potvrdzuje. Obdobie kriedy sa už skončilo. Pred 66 miliónmi rokov vymieraním dinosaurov. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita, toto je Slovensko.